záver strávime v ružovom domčeku na Štiavnických baniach pri týchto surovinách. Máme takú skúsenosť, že veľa cestovateľov sú väčšinou vegetariáni alebo vegáni a ani v tomto prípade to nie je inak. A krásne je na tom to, že tie recepty sú veľmi jednoduché. A to my práve teraz potrebujeme, takže Maťo nám ukáže jeden z jeho obľúbených receptov a mne sa veľmi páčil. Verím, že aj vám sa bude. Tak my vlastne používame zvyčajne iba sezónnu zeleninu, ktorú teda v danej krajine máme. Dnes na Slovensku máme, čo máme. A práve preto som sa rozhodol pre lokše, lokálne a plnené fazuľkou a zeleninkou. Napriek tomu, že vo svete Martin s Veronikou ochutnali takmer všetko, vedia stále oceniť aj naše chute. Možno to bude jemne odlišná kombinácia od tej, na ktorú sme zvyknutí, ale zdravá, chutná a veľmi rýchla. Jednoducho recept, ktorý sa hodí. Všimla som si, že máte aj vlastnú záhradku, že pestujete zeleninu. Dopestujeme si veľa zeleniny sami, ako napríklad paradajky, cibuľu, papriku, aj keď tu pomenej, lebo tu v Štiavnici sa jej veľmi nedarí. Ešte mimo iné máme kopu malín, černíc, rýbezlí, egrešov, takže do rannej ovsenej kaše používame väčšinou tie. Do tohto receptu použijeme aj cesnak, takisto aj trochu čili, nech to ozvláštnime, aj keď toto je dosť ostré, takže len trošku, aby sme to zvládali zjesť. Tak všetko máme nakrájané, ideme k peci. Krok číslo 1 je zvyčajne otvoriť si trošku dvierka na piecke a potvoriť komín, aby nám to riadne vyhrievalo, ako sa patrí. Olej, samozrejme. Dal si to teraz na peťku? Presne tak, primerane. Poprosím ťa cibuľku. Nech sa páči. Ďakujem. Osevareku potrebujeme však. Máme po ruke. Poprosím fazuľu. My sme si ju predvarili, ale môžete použiť aj z konzervy, keď máte na chalupe konzervu. Aj tak sa dá. Fazuľu robíme separátne, aby sme si s nej mohli vyrobiť takú kašu vlastne na potretie tej placky. Cibulka sa nám restuje. Ešte dáme chvíľočku. A čo ešte? Poprosím ostatnú zeleninu. Sa páči. Ďakujem. Aké je tvoje najobľúbenejšie vegetariánske jedlo? Najjednoduchším a najobľúbenejším jedlom asi budú pečené zemiaky v rúhre s kyslou kapustou, sudovou, klasickou. A toho je u nás na stole minimálne raz do týždňa. Naozaj? Len rastca, soľ, kyslá kapusta a vybavené. A stačí? Stačí, absolútne. V jednoduchosti je krása. Fazulka vyzerá, že už sa varí. A chceš ju úplne rozvariť? Ani chcem ju rozvariť do takej formy, aby sa dala vlastne rozpučiť. Aha. Ale ešte predtým pridáme trošku korenia, trošku soli a tým pádom ani nie je nutné dochucovať zeleninu, pretože sme si vlastne ochutili tú fazulu, ktorá bude základ na tej placke. Tak teraz si fazulu rozpučíme. Si prehodím zatiaľ sem. Aha, už sa nám pekne pasíruje cez tú pučičku, alebo ako to nazvať. Takže ešte by som teda trošku podlial tú fazulu, aby nám zriediť, aby bola taká krémovejšia. A teraz prišiel čas, aby si mi podala lokše. Áno. Ďakujem. Tie si tu takto rozhodíme. Toto určite viacerým z vás pripomína grify starých mám. Spomínate na tú vôňu? Lokše sú zohriaté, zelenina opečená, fazulka pripravená. Môžeme servírovať. Poďme na to. Teraz je dôležité poriadne natrieť lokšu fazuľou. To je taký základ však. Áno. Zaujímavá a určite málo vídaná kombinácia. Aj bublinka je vegánka? Tak to v žiadnom prípade. Je to pravý mäsožrút.
Ale hoci keď ju obalamutíme vegánskymi párkami. A tie má rada. Tie miluje úplne najviac. Tak to je dôležité, že sa dá ešte obalamutiť. Ale my sa nejdeme obalamutiť, vyzerá to naozaj nádherne, aj to vonia krásne. Ja som veľmi zvedavá, môžem začať? Nech sa páči. Krásne šťavnaté. Pridali sme ešte aj kyslú smotanu, ako ste si určite všimli, špenát, struhaný syr a zabalili sme to do lokša. Ja teda nie som vegán, ale toto by som určite chcel vyskúšať. Vyzerá to dobré. Je to výborné, je to naozaj vynikajúce, je to rýchle. Naozaj koľko nám to trvalo? 10 minút? 15? Maximálne 15 minút. Aj s krájaním. Aj s krájaním. Treba ho vyskúšať a zaradiť do chalupárskeho jedálnička. Skvelé. Ďakujeme veľmi pekne za recept a nie len za recept, aj za váš príbeh, aj za to, že ste sa vrátili domov a že je to pre vás tá najkrajšia krajina, ktorú ste kedy videli a že ste ich videli naozaj veľa. A páči sa mi, že ste sa dali do takejto rekonštrukcie, ktorá nebola ľahká a že ste to zvládli, ako ste to zvládli. Úplne perfektne na jednotku, ste úžasní. Ďakujeme, že si prišla. A ja ešte doplním, že vidíme sa po ďalšej prerábke, keď urobíme podkrovie. Áno, tak to sa tešíme. Určite sa prídeme pozrieť na vaše pokroky. A ja sa s vami lúčim. Ďakujeme, že ste boli s nami a tešíme sa o týždeň. Čaute, chalupári.